Ľudia, nastal ten deň, kedy zasa ideme zahrať na opravárov, Xiaomi kolobežky a ideme vymieňať tentokrát predné koleso. No akože je myslené tak, že ideme tam vymieňať pneumatiku a ideme to vymieňať za bezdušovú pneumatiku, ktoré už používam dosť dlho. Len som potom ešte natočil video. Pneumatiku by som tu mal mať, hej, že asi tak to nejak, to zatiaľ vyzerá v neodbalenom stave. No každý vie, že predné koleso na Xiaomi Scooter Pro alebo M365 alebo u tých nových je trošku problematické, hej, na výmenu. Minimálne v tom rozdiele, že to je proste napojené na kábel a ste obmedzený pohybom, hej, čiže ja to budem musieť robiť tak, že to bude proste pripojené na kábel. Ale to ma nezastaví, pretože vám ukážem ako na to a dokážete to potom doma aj vy. No ale ešte predtým by som bol rád, kebyže mi dáš odber, pretože 76,4% z vás ma neodoberá, čo je veľká škoda. Bol by som rád, kebyže to klesne pod 50%. Taktiež mi dáte like, podporíte toto video, potom má to video lepší algoritmus. Napíšete taktiež nejaký komentár, to tiež lepší algoritmus. Dáme tomu hociako smajlíka, ja vám tam dám srdiečko na ten komentár. A keby ste ešte boli takí zlatí, dám ma zazdieľať na Instagrame alebo proste niekde na Facebooku. Ja vám to prezdieľam samozrejme. Lebo toto je teraz moja forma podpory. Potrebujem už konečne dať ten cieľ 1000 odberateľov, ktorý som si dal už veľmi dávno a teraz sa k tomu už pomaličky približujem. No, mám tu svoju kolobežku, hej, čiže poďme na demontáž kolesa. V prvom rade musíte odmontovať tieto odrázky, hej, alebo skôr odlepiť. No tak to už tam asi nepôjdu, musím objednať nové. Takisto druhá strana, hej. Ja nebudem meniť kvôli tomu záber, lebo je to vlastne to isté. Ale len točím tú stranu, kde je toho viac, hej, lebo henta je ľahšia táto. Zoberete si imbusák, neviem koľkatka to je, ale proste, čo ma tam bude pasovať, hej, musíte mať doma určite nejaké imbusáky. A teraz šrobík po šrobíku vlastne odmontujete. Som naposledy dosťahol. Samozrejme šrobíky nestratiť, hej, oni si ich odložte. Ešte posledný. Ako si, dobre. Pozor, hej. Samozrejme, to isté aj druhá strana. Ok, aj druhá strana je odmontovaná, hej. No teraz odmontujeme zase to šrobiky, sami zájsť, že tým istým imbusom. Hej, ide to. Ok, to oddrbané už tento kábel. Držíš tam vôbec? Jedna strana mi bola. Ešte tá druhá. OK, základ ako tak máme spravený, hej. Poberiem šroby. No teraz si musíte zobrať niečo takéto a zobrať si kľúč. Sami za, že to bola 19, ale som si není istý. Tak to vám poviem, ak ste to v živote nerobili, tak to asi bude ťažšie, hej. Ja to už mám trošku uvoľnené a iba to proste odšrobujete. Tak jedno máte odšrobované. Ešte samozrejme druhú stranu, hej. Tá je potom pri tom kábli. Tam dávate trošku väčší pozor. Tak, matku dáme takto pekne hore. A koleso by malo pekne vyskočiť. Ľudia, tak vám poviem, úspešne sme dokázali dať preč predné koleso. No ale ešte nám ostáva vymeniť tú pneumatiku, čo je asi tá najhoršia časť dnešného videa. Lebo ako ste mohli vidieť u videa, kde som vymenal zadnú pneumatiku, čo má dosť views na môj YouTube kanál, má tam okolo 11 000 views, za čo vám moc ďakujem, tak tam to bolo ľahšie, lebo tam som si s tým mohol hýbať, hoci ako som to mohol otáčať. Tu tak není bohužiaľ, viete, lebo tu je to proste s tým káblom. Ale všetko to dá zvládnuť. A ja vám dneska ukážem ako na to. No a keďže už aj teraz tam je nazvutý vlastne bezdušák, takže tá pneumatika je brutálne tvrdá, hej, ona proste ide odtiaľ preč. Takže to musíte odobrať. No samozrejme musíte robiť tieto káblové časti, aby si to proste zhadzovali smerom tam, aby to vlastne neostalo na tom kábli. Čiže si to nejak podoberte. Tak už som si to trošku podobral. Teraz len to tak pod to, výborne. Takže už mám tú pneumatiku a v takomto štádiu, že proste už dokážem ju dať von. Ideálne, ak sa vám to podarí prepichnúť. Až úplne takto, aby proste bola, a proste ma dalo takto zdvíhať. Ale ešte skúste ísť hlbšie potom a trochu si ju tak keby rozkývajte, hej. Jeden šroubák tam už máte, hej, ktorý je úplne aj na druhú stranu prepichnutý. Čiže tú pneumatiku máte trošku už podobratú. Znači pekne som mu vyšľahal podľa mňa. Skúste kúsok od toho urobiť takú ďalšiu dieru, hej. Trochu sa nás poštelujte, podoberte. Vy to pravdepodobne bude o čosi ľahšie, kebyže prechádzate z normálnych pneumatík. No a už ideme finálne snažiť tú pneumatiku zhodiť. Dajte sa takto aspoň dva nejaké šrobováky, alebo ja mám tam ten kľúč a pokúšate sa to normálne odtiaľ vyrvať. Keď to nejde dvoma ako mne, tak zoberte si nejaký väčší, nejaký pevnejší, dajme tomu 17. Tak, musíte tam pokúsiť sa dostať tento väčší kľúč, hej? No a teraz sa to pokúsite s ním vypáčiť. To kozál nejde. No je to takto podobraté, hej? S 3 časťami až. Vyťahneme, pneumatika vyskočí. Pomôžeme si týmto a vlastne skúste tam medzi takto medzi tú pneumatiku takto šlebovať. Skúste normálne, že stiahnuť a pneumatika vypadne už sama. Fú, to bola morda. Samozrejme, menšie
straty na Rafiku budú, ale už je trite, neviem či nie, 50 €. No čiže 50% tej ťažšej práce máme za sebou, hej. Ešte tam ostáva tá najťažšia časť a to je obuť to koleso, pretože tá pneumatika, keďže bezdušová, hej, čiže ona je vyplnená, tak to ako neslačíte len tak a musíte ju nechať reálne že variť, ale že reálne že variť, že to už dáte do vriacej vody a necháte tam 10 minút v tej vriacej vode, lebo čo spraví pneumatika, keď je vo vriacej vode? Áno, presne tak, zmekne. Čiže to proste potrebujeme docieliť. No chlapci, pneumatika nám krásne zmekla, čiže poďme to už konečne nahodiť. No čiže to položíme sem. Pneumatika, keďže je zmekla, sa nám krásne roztiahne. Tu nám vznikne zase taká medzera. Dáme tam šrobovák, roztiahneme ju. Tak. A sme asi zase v takomto bode. Raz poriadne zatlačíte. Nič sa nestane. My potrebujeme nahodiť takto dve časti, ako keby naraz, hej. Len to je trošku ťažšie. Musíte dať túto šrobovák takto. A skúsite to nahodiť celé a je to tam. Dúfam, že som neurval šrob. Ešte musíte pozatláčať tieto, ne? Hotovo. Ináč len tak pre info, robil som to zhruba hoďku, necelú. No hej, zhruba hodinu. Každopádne poďme už iba nahodiť to koleso na kolobežku. No takže nahodíme si tam, nazujeme si to, hej. Teda tak. Berieme maticu. No samozrejme druhá strana. Tak, toto by bolo. Poďme tu teraz tento kábel vyriešiť. Tak, toto by bolo. Ešte posledný šrobík. Dáme iba toto. Ešte odrazky. No okej, a koleso máme spravené. No trošku sme požgírali nás Rafik, ale to absolútne nevadí, pretože sme na konci videjka. Ak sa vám video páčilo, samozrejme nezabudnite like, podporte ma odberom. Nech už konečne dáme tú 1000. Ináč sú to bezdušové plášte, sa vydaže nejaké OM alebo niečo takéto je. A som s ním spokojný, síce tam prieto ten komfort jazdy, ale je to fakt OK. Dá sa na tom jazdiť za tú cenu, že nebudete musieť meniť každý deň defekt ako v mojom prípade. OK, dajte mi like pre lepší algoritmus, dajte mi aj samozrejme nejaký komentár, o čom by ste chceli dať ďalšie video. A uvidíme sa na budúce. Čaute.